Začnem môjim tancom odvahy, pretože dnes som mala trošku problém prísť. Luisa nebude sedět v koutě, Luisa nebude sedět v koutě. Nepomohlo to, tuším. Tuším sa trošku cítim ako pyramída. Nevadí. Problém, prečo som mala problém prísť, aj keď som si povedala, že hej, idem sem, budem tu jediná baba, čo znamená, že tu budem najkrajšia baba, tak aj tak som sa cítila nesvoja. Je to preto, lebo som sa ráno zobudila so syndromom PMS. Neviem, či to poznáte. Niektoré to možno poznáte. Ak tu máte partnerky, tak to určite poznáte, akurát neviete, že sa to tak volá. Predmenštruačný syndrom sa to volá, áno, PMS. Nečítate ženské časopisy, chlapi, je vás tu, tuším, prevaha, takže áno, znamená to to. A je to vtedy, keď je vaša ženská iná, ako býva celý mesiac, proste je čudná. Áno, nechápem, ako niekedy sme sa z toho... Niekedy sme vyslovene po tejto veci túžili. A nezabudnem, keď Alena v 7B prišla na vecko a hovorí, že mám to, som dostala. Sme išli puknúť závisťou, hej? Že Alena to už má. Dneska idú puknúť závisťou rovesničky mojej mamy, keď nejaká príde a povie, že ja už to nemám. No. Takže ja to ešte mám. Podľa málo šedín v hľadisku aj väčšina z vás. Neviem, čo je na tom pekné, milujem, ale každopádne milujem reklamy na vložky. A vôbec na tematiku, na veci zaoberajúce sa týmto. Áno, krásna, modrá tekutina sa vlieva do bielej vložky, ktorá je jemná, mäkká, taká, že aj vankúš by som z toho chcela, hej? Lebo dýcha to, neprepustí to, hej? Vôbec teraz dokonca, že platina? Akože už vraj lepšie ako investovať do zlata je investovať do platiny, hej? Čiže to je naozaj hodnota, ktorú my máme šancu užívať si 5 dní v mesiaci. Je to úžasné. A baby v tých reklamách sú všetky šťastné, tancujúce, chodia po diskotékach, zásadne majú biele obtiahnuté nohavice. Paráda. No na PMS som ešte reklamu nevidela. No, PMS, podráždenosť, melanchólia, samonasieranie. Áno? Už viete, že to majú aj vaše baby, že? Teraz ste to tam našli. No, hej, niečo som počula, že najhoršia baba je, keď má PMS a GPS. Je nasratá a nájde si ťa. Neviem, čo na tom bude. Každopádne ráno som sa zobudila s týmto pocitom a hovorím si, to sa nedá ísť pred ľudí. Postavila som sa ráno pred zrkadlo. To jak je toto možné? Ešte včera som bola úplne v pohode a dnes toto? Obrovská nafúknutá obluda? Som si dala aj Activiu a mala som sa cítiť super. A nič? Rozplakala som sa a keď pláčem pred zrkadlom, tak sa vidím, aká som odporná a to ma dojme ešte viac a ako som tak proste plakala a všimla som si, že na brade ešte mám aj jebák, hej? A ako keby to nestačilo, večer vystúpenie paráda, tak v tom som uvidela niečo horšie, hej? Frkance na zrkadle. Také tie, keď chytí tú pastu, či kefku a takto ňou, akože aby bola suchá predtým, jak ju dá do toho hrnčeka, hej? A akože toto ma sere viac, ako to, že nezdvihne tú dosku, či zdvihne, či čo s ňou urobí, akože dobre, už ma po rokoch manželstva ma presvedčil, že naozaj je to spravodlivé. On ju dáva hore, ja ju dávam dole, sme si kvit, hej? Má to logiku dobre, ale prečo to drbe do toho zrkadla? Nepochopím to, hej? Tak idem za ním, hovorím mu, Slavo, prosím ťa, pozri sa na to zrkadlo, hej, vidíš to? Vidíš to, čo ja? A on že, no bože, máš malý jebačik na brade. Ale o tomto ja vôbec nehovorím, hej, hovorím o týchto hnusných frkancoch. A on že, čo ti je? No nič mi není, akurát ma nemá rada tvoja matka a mám chuť na čokoládu. A on že, to už je mesiac? Ale to ubehlo. Oni to nepochopia. Oni sú proste iní, oni nevedia, že vtedy potrebujeme pochopenie, lásku, nehu, pochopenie, veľa pochopenia.
neskutočné množstvo pochopenia potrebujeme. Áno, neviem, prečo som matka a preto si dávam za úlohu naučiť svojho syna reagovať tak, ako by reagovať mal. Ešte neviem, ako to je, ale verím tomu, že kým prídeme k týmto otázkam, tak to zatiaľ ho učím stiahovať pred košku, pekne ju poumývať a tieto veci, ale verím tomu, že aj toto vymakáme, kým príde tá puberta. A výhodu, ktorú to má, je, že hej, no, máme vtedy zväčšené prsia trošku, hej, sú také väčšie, čo by bolo super, len chalani, oni sú aj citlivejšie. Áno? Takže proste platí jednoduché pravidlo pozerať a nechytať. Hej? No, nie je to také zložité, zapamätáte si to. A niekedy je to možno ťažké, keď chlap vidí, aby aj nechytal a vlnila som sa po byte nejako, jak keby som jedla judiniovej tabletky, trošku nafúknutá a muž ma vidí, že hej, Riťka, poď sem. Akože mám veľký zadok? Ale nie, máš taký, aký sa mi páči, takže je veľký, hej? Ale veď vieš, že mne sa nepáčia tie vychudnuté baby, sama kosť a koža, si proste super, páči sa mi tvoj zadok. Aha, takže ďakujem. Takže teraz sa cítim pri tebe ako tučná krava, ktorá ešte má byť celá rada, že milosť pánu neopustí, áno? A žije s ňou napriek veľkej riti. Tak vieš čo, môj zlatý, odteraz sa tu nevarí, áno? Budú akurát čalatí, najeď sa v robote, nevarí sa a tvoja matka ma nie, že nemá rada, ona ma neznáša a začínaš plešatieť. A to povedal len poď sem Riťka, hej? Akože naozaj niekedy, babi, kritika do vlastných radov, niekedy naozaj tie reakcie nie sú úplne normálne. Oni to naozaj nevedia spracovať. Na to, ako som buchla dvermi a ostala som plačúca v kuchyni a predstavovala si, ako už v živote nebudem jesť, ako umriem na anorexiu, ako na mojom pohrebe budú všetci plakať, najmä môj muž, hej, ktorý ma naposledy takto urazil, že som urobila toto závažné rozhodnutie už nič nedať do úst. A vtedy som ju uvidela. Nutella. Tak som ju odšrobovala, pripravila veľkú lyžicu. Hovorím si, od pondelka, nie? Tak v pohode. Nalistovala som, išla som si to poznačiť a pozerám, ale v pondelok nie je 1. Hej, najlepšie je otučňovať od pondelka 1. Tak som listovala ďalej a babi, naozaj vstúpme si do svedomia, poďme na to, dajme riadnu figúru. 1. októbra 2012 je pondelok. Držím palce. Čaute.